Poslanci na ostatnom zasadnutí zastupiteľstva síce schválili rozpočet z dielne SDK UDS SAS, ten však bol v praxi nerealizovateľný. Vedúca ekonomického odboru tomuto poslaneckému klubu vyčítala fakt, že v schválenom rozpočtovom návrhu nestanovili funkčnú klasifikáciu. Musím odmietnúť vyjadrenie pani Pučikovej, že nebola stanovená funkčná klasifikácia. Ja som na zastupiteľstve povedal, a bolo to aj po dohode s pánom primátorom, že zatiaľ budeme schváľovať len objem finančných prostriedkov na kapitálové výdavky s tým, a bolo to aj v uznesení, že vecnú náplň kapitálových výdavkov stanovíme na ďalšom zastupiteľstve, riadnom zastupiteľstve vo februári. Najväčšou chybou schváleného návrhu rozpočtu však bolo to, že navrhovatelia pri návrhu zle spočítali čísla, preto bol rozpočet nevykonateľný a primátor mesta ho nepodpísal. Prvú vec, pre ktorú nebol podpísaný rozpočet, to znamená kvôli matematickej chybe, ten samozrejme napravíme. A to už na najbližšom zasadnutí. Poslanecký klub SDK UDS SAS inicioval zvolanie mimoriadnej schôdze v pondelok 17. januára. Zákon mi ukladá, že do 15 dní musím zvolať zastupiteľstvo, ale ja ho zvolávam čím skôr, pretože naozaj tá téma je vážna. A zvolávam toto zastupiteľstvo na stredu 26. januára o 10:00. Práve vtedy sa bude rozhodovať o tom, či Poprad bude fungovať naďalej v rozpočtovom provizóriu alebo nabehne na finančný systém z predchádzajúcich rokov. Nie je dobré, aby mesto bolo v rozpočtovom provizóriu. Na mimoriadnom zastupiteľstve my môžeme len sa vrátiť k pôvodnému rozpočtu a nájsť spôsob, ako to odstrániť. Pevne verím, že páni poslanci a pani poslankyne spomínaného klubu sú tak pripravení na toto mimoriadne mestské zastupiteľstvo, že prídu s takým návrhom, že vyvedú mesto z rozpočtového provizória, do ktorého viac menej dostali oni. Mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva sa teda uskutoční v stredu 26. januára.